Ahojte, vítam vás pri mojom druhom vlogu. Dnes vám ukážem môj výlet do Rockliny Wolfsklam. Zaparkovali sme v meste Stans, odkiaľ sme sa vydali po modrej turistickej značke. Pred začiatkom trasy do Rockliny sa nachádza vstupná brána, kde sa vyberali poplatky za vjazd. Cena za vstupné je 6 eur na osobu. Počas cesty sme videli nádherné, väčšie aj menšie vodopády. Prechádzka na koniec Rockliny nám trvala asi 40 minút. Trasa vedie po množstve schodov a mostíkov cez kaňon až ku korytu potoka. Na konci Rockliny sa nachádza skalný kláštor Georgenberg. Názov Rockliny Wolfsklam pochádza z minulosti, kedy tu žili vlci. Popri potoku sa nachádzalo množstvo kamenných sošiek. Ďakujem za zhliadnutie videa a pre viac tipov na výlety daj odber na môj YouTube kanál.